OK, takže v dnešnom videu nám pridali, ešte včera nám pridali nový game mod do Fortniteu, a v dnešnom videu si ho pôjdeme spoločne otestovať, spoločne si ho ideme zahrať. Ja vôbec neviem, proste to je futbal, alebo basketbal, alebo čo. A proste je to Fall Guys. Tak ešte som zabudol povedať, že ďakujem za podporu v minulom videu a samozrejme vo všetkých videách, pretože v týchto videách sa snažím extrémne, totálne, úplne najviac strihať. Nie! Nedal koš, on nedal koš. Bam. Áno, idem, ja. Čo? Neřvi k***a! Ty si tupý. Ty vole, čo to meleš, ty vole? No, ja som dal koš. Jej. Ja som dal koš. Tak to je super hra, akože mňa to celkom baví. Dáme si sem launchpad. Bounce. Ty vole, čo to meleš, ty vole? Však nám dá koš! Máte také šťastie, chlapci, že ste blbí. Pozeraj, však on dá koš! A co jako? Nedá, dobre, nedal. Nie! Napíšte dole do komentárov, že či ste už tento game mod hrali. Ak áno, tak dajte like, a ak nie, tak dajte aj tak like, aj odber. Ježiš! Ja klikám ľavé tlačítko. Ja som mohol kliknúť práve a mohol som... No, daj. Hop. Bože. Som blbý. Áno. Nie. Pink. Yes. Je tam. Není. Čo? Nahraj mi to. Tento to... Kámoško. Tento to vymyslel, tak... Ten, koho to napadlo z Epiku, tak je akože kreativista. Daj ten koš! Yes. 3-1. Počúvaj ma. Dobre, ale vyhrali sme. Yes. Áno. You win. Takže ja som dal 1 gól, 0 asistencií, ale 3-krát som nahral. Ani raz som to nikomu nezobral. A dal som 7 tackle a ten Houston neurobil reálne nič. OK, idem do lobby teda. Takže v podstate takže môj názor na toto je, že je to veľmi dobré. Veľmi dobré a veľmi zábavné. Podľa mňa to je strašne super, kámo. Ja to určite budem hrávať, pretože je to fakt super. Takže tak. Takže takže proste fakt ma to baví. Fakt ma to bavilo, hej. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, tak by som bol veľmi rád, aby ste nezabudli kliknúť na tlačítko lajku, odberu a zvončeku a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Zatiaľ sa majte a čau.